Šupolky sa vyrábajú z kukuričného šupolia. Toto kukuričné šupolie sa zbiera v septembri, keď už je kukurica suchá, musí mať takúto žltú farbu. A tie listy sa zbierajú, oni sa perú, namačajú a potom sa z nich vyrábajú takéto postavičky. Väčšinou to robili vždy ženy, ktoré boli doma, buď na materskej dovolenke, alebo kedy boli domáce, že neboli zamestnané a robili to v zime, keď na poli nemali, alebo vo vinohrade nemali inú pracovnú príležitosť. Ja by som pozvala všetkých 16.4. tento rok do Trnavy na tento veľtrh pracovných príležitostí, kde si budú mať uchádzači o zamestnanie možnosť vybrať z ponúkaných pracovných ponúk a zároveň tam budeme robiť viacerí remeselníci workshopy a možno niekoho to osloví a aj takúto pracovnú príležitosť mohol využiť, lebo dá sa to robiť doma, náklady nie sú veľké na výrobu a po týchto remeselných trhoch sa to dá predávať. Viacej informácií o tejto akcii sa môžete dozvedieť na stránke jobspot.sk.